Ahojte, dnes mám pre vás recept, ako plnohodnotne využiť rýžu, ktorá možno ostala z prechádzajúceho dňa. Urobíme si veľmi známu smaženú rýžu alebo nasi goreng. Chce to len trošičku krájania, pár dobrých ingrediencií, takže sa od toho poďme pustiť. No a zeleninu, ktorú budem potrebovať, je nejaká mrkva, stopkový zeler, ja tu mám ešte nejaký cesnak, samozrejme výborný zázvor, jarnú cibulku. Všetko si nakrájame, pripravíme, urobíme si k tomu vlastne aj takú tú omáčku a potom sa to všetko len narýchlo osmaží na horúcej panvici, takže poďme začať krájaním a postupne si prejdeme všetky detaily. Mrkvu, stopkový zeler, hrachové lusky a jarnú cibulku si nakrájame na kúsky zhruba o veľkosti 0,5 cm a následne šalotku a čínsku kapustu na prúžky. No a po chvíli krájania máme takto krásne všetku tú zeleninu pripravenú. Naozaj dôležité, aby boli na rovnaké kúsky. Aspoň teda tá základná zelenina, pretože sa bude rovnako opekať a rovnako sa mu uvarí. Nastrúham si ešte cesnak. Zhruba jednu čajovú lyžičku, takú okopistu bude úplne stačiť a rovnaké množstvo zázvoru. V miske už mám 10 g cukru, k tomu si pridáme 120 g sojové omáčky, 25 g ústricové omáčky a 2 polievkové lyžice sezamového oleja. Jedna z najdôležitejších vecí pri smaženej rýži je tú rýžu osmažiť, čo znamená, že potrebujeme naozaj horúcu panvicu, dajte si na tom záležať. Začneme trochu rastlným olejom, tak 2 polievkové, 3 maximálne lyžice. Naozaj olej musíme rozpáliť a na ňom si vlastne orestujeme prvé mrkvu, stopkový zeler, hrášok a šalotku. Postupne sa potom budem pridávať ostatné veci, samozrejme rýžu a tak ďalej. Tento zvuk potrebujete, aby to takto krásne cičalo a nepotrebujeme dať tomu základu nejak veľmi to prehnať. Chce to naozaj, že maximálne minútku, 2 top. Už teraz to nádherne vonia, ale až teraz pridávame zázvor nájemno nastruhaný a cesnak a toto vykopne do úplne iného vesmíru. Dôležité ho zarestovať, to znamená znova dajte tomu na tej horúcej panvici minútku, poriadne to zarestovať, aby sa nám vlastne ten zázvor s cesnakom tepelne upravili. Bude to skvelé a teraz by sme tam mali pridať trošičku čili pasty. Zvolte podľa toho, ako veľmi radi máte palivu. Ja pridávam tak 1 čajovú lyžičku a hneď k tomu pridávam aj tú čínsku kapustu alebo pekinskú kapustu. Nasekám na také prúžky. Ja si na chvíľočku stiahnem tú panvicu z ohňa a pridám si tam vlastne tú omáčku, ktorú sme si spravili ako základ. Keďže robím 2 porcie teraz, tak si pridám tak polovicu. Vrátim na oheň a celé spolu zamiešam. No už prišiel čas aj samozrejme na rýžu. Keďže je studená, tak bude treba trochu opražiť a prehriať. Myslím, že takto to bude tak akurát. A tej rýži treba nechať tak zhruba 4 minútky, tedy 4 minútky podľa toho, akú veľkú máte panvicu a koľko porcií samozrejme robíte. A kým sa to bude diať, ja si tu ešte nasekám čerstvý koriander. Tieto stonky tam dám prvé, tie sú trošičku tuhšie, takže tie mierne varenie zvládnu. A potom vlastne už len tie listy úplne naozaj na záver. A takto nejako by to na záver mohlo vyzerať krásna osmažená rýža. Vypneme si už oheň. Ako hovorí tradícia, tak jedna ruka varí a druhá upratuje. Čiže sa snažte mať v tej kuchyni naozaj vždy čo najväčší poriadok. Na to sú tieto papierové utierky úplne ideálne. No a ešte samozrejme k nasi goreng patrí aj smažené vajíčko. Že si poďme ešte rýchlo smažené vajíčko a potom príde ten moment, kedy to budeme celé ochutnávať, čo je najlepší moment varenia.
Ideálne smažené vajíčko je také, ktoré má okraje trošičku také, vidíte, vysmažené, ale stále má žltko tekuté. Aby sme zbavili trochu tuku, tak si ho dáme znova na papierovú utierku, ktorá slúži úplne ideálne na toto. No a už nás čaká iba plating. Ja tu mám ešte smaženú cibulku, smažený cesnak z ázijských potravín a samozrejme nezabudli sme ani na jarnú cibulku, ktorú sme si nakrájali na začiatok. Tá pôjde na záver, aby tomu dala takú ľahkosť. Poďme si to celé naplejtovať. Je málo tak skvelých vecí, ako je taká obyčajná nasi goreng, ale to je tak výborne jednoduché jedlo. A tým vajíčkom. Mierne palivé. Skúste to, naozaj nemáte čo ľutovať. Prajem dobrú chuť a ešte pekný deň.